V súčasnosti je v Európe nezamestnaných 5,5 milióna mladých ľudí do 25 rokov. To predstavuje takmer 23% a na niektorých miestach, ako sú Španielsko alebo Grécko, je situácia ešte horšia. Nezamestnanosť mladých ľudí presahuje 50%. Ale existujú riešenia. Jedno z nich sa nazýva Záruka pre mládež. Európska komisia považuje program Záruka pre mládež zameraný na mladých do 25 rokov za jednu z najlepších možností na zníženie nezamestnanosti. Z tohto dôvodu žiada všetky krajiny EÚ, aby tento program implementovali. Program Záruka pre mládež nikoho nevynecháva. Každá krajina zabezpečí, aby sa každému mladému Európanovi ponúklo pracovné miesto, učňovské miesto, stáž alebo iné ďalšie vzdelávanie najneskôr do 4 mesiacov od ukončenia školy alebo posledného zamestnania. Niektoré krajiny, napríklad Fínsko a Rakúsko, to už robia a funguje to. Spôsob nastavenia záruky sa môže v jednotlivých krajinách líšiť, neexistuje jeden uniformný model pre všetkých. Dôležitý je výsledok, že žiaden mladý človek neostane sám bez pomoci alebo šance nájsť si dobrú prácu. EÚ sa snaží pomôcť krajinám zaviesť a spustiť tento program. Aj ty môžeš pomôcť, keď sa ozveš a podporíš program Záruka pre mládež vo svojej krajine.